Toto je 6 faktorov, na základe ktorých si vyberte toho správneho dodávateľa vášho krovu a strechy. Lebo určite nechcete dať firme vyrobiť a realizovať krov a strechu, ktorá je z dreva, ktoré nie je certifikované, rézy a konštrukcia nie je na milimetre presná v realite z pôvodného technického zamerania, pretože firma nemá CNC stroj alebo len nerieši detailnú prácu a ste len ďalšia zákazka. No a tým pádom spoje nedržia, montáž nesedí so statikou, strecha začne pracovať a to vedie k problémom zatekaniu, plesňam až deformácii krovu a stropu. Veľa z našich klientov stavia svoj vysnívaný dom raz za život a preto neberte strechu ako obyčajnú položku v rozpočte. Je to konštrukcia, ktorá chráni celý domov. Preto vo Vesto nerobíme kompromisy a náš proces je skalopevný. Presné zameranie a statická dokumentácia, certifikované C24 rezivo, CNC opracovanie na milimeter, spoje s kovovými platňami a prelisovanými hrotmi, záruka shody návrhu s realitou a samozrejme máte od nás v prípade potreby záručný aj pozáručný servis. Máme stovky spokojných zákazníkov po celom východnom Slovensku. Kontaktujte nás a dajte nám šancu ukázať, ako vyzerá dostupná svetová kvalita.